V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vámi. Všetkých vás pekne vítam a pozdravujem vás, ktorí ste tu prišli, aj vás, ktorí nás sledujete prostredníctvom obrazoviek televízie Lux z veľkomesta Spojených štátov New York City, kde sa v jeho strede nachádza nádherná farnosť, slovenská farnosť, s malebným kostolíkom svätého Jána Nepomuckého. Keď apoštolov chytila búrka na mori, obrátili sa o pomoc k Ježišovi a našli ju. Aj nás občas chytia búrky alebo skúšky rôzneho druhu v našom živote, na mori nášho života. Keď nás tieto životné búrky zastihnú, musíme sa obrátiť k Bohu a veriť, že nás zachráni. Ježiš v dnešnom evaníliu povedal apoštolom na topiacej sa lodi: čo sa tak bojíte? Ešte stále nemáte vieru? A preto aj my prichádzame na svätú omšu, alebo sledujeme svätú omšu, aby sa naša viera a dôvera Boha posilnila a prehlbila. Pripravme si srdcia teraz v úvode svätej omše a prípravy. Uznajme svoje hriechy a previnenia. Vyznávam všemohúci Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánovu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, usmerňuj náš život podľa svojej vôle, aby sme v mene Tvojho milovaného Syna horlivo konali dobré skutky. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z 2. knihy Samuelovej. Pán poslal Nátana k Dávidovi. Nátan k nemu šiel a povedal mu: v ktorom si meste boli dvaja muži, jeden bohatý a druhý chudobný. Bohatý mal veľké množstvo oviec a dobytka. Chudobný zas nemal celkom nič, len jednu malú ovečku, ktorú si kúpil a živil. Rástla u neho spolu s jeho deťmi. Jedla z jeho chleba, pila z jeho pohára a spala v jeho lone. Bola mu ako dcéra. A keď k boháčovi prišiel akýsi pocestný,
Bolo mu ľúto vziať zo svojich oviec a zo svojho dobytka na pohostenie pocestného, čo k nemu prišiel. Vzal chudákovú ovečku a pripravil z nej pokrm pre človeka, čo k nemu došiel. Dávid sa náramne rozhneval na tohto človeka a povedal Nátanovi: Ako žije Pán, muž, čo to urobil, je synom smrti a ovečku vynahradí štvornásobne, pretože to urobil a nemal zľutovanie. Tu Nátan povedal Dávidovi: Ty si ten muž, preto už nikdy neodstúpi meč od tvojho domu, lebo si mnou opovrhol a vzal si manželku Hetejčana Uriáša za ženu. Preto hovorí Pán: Ja z tvojho vlastného domu vyvolám na teba nešťastie. Pred tvojimi očami ti vezmem ženy a dám ich tvojmu blížnemu a on bude za bieleho dňa spať s tvojimi ženami. Ty si konal potajomky, ja toto urobím pred očami celého Izraela za jasného dňa. Dávid povedal Nátanovi: Zhrešil som proti Pánovi. Nátan riekol Dávidovi: Aj Pán ti odpustí hriech, nezomrieš. Ale pretože si týmto zavinil rúhanie Pánových nepriateľov, syn, ktorý sa ti narodí, zomrie. A Nátan sa vrátil domov. Pán udrel dieťa, ktoré Dávidovi porodila Uriášova žena, a ono ťažko ochorelo. Dávid prosil Pána za dieťa, prísne sa postil a keď prišiel domov, celú noc ležal na zemi. Prišli k nemu starší jeho domu a nútili ho vstať zo zeme, ale on nechcel, ani s nimi nejedol. Počuli sme Božie slovo. Krvi preliatia.
s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. Keď sa zvečerilo, povedal Ježiš svojim učeníkom: prejdime na druhý breh. I opustili zástup a vzali ho so sebou, tak ako bol na lodi. Boli s ním aj iné lode. Tu sa strhla veľká výchrica a vlny sa valili na loď, takže sa loď už naplňala. On bol v zadnej časti lode a spal na poduške. Zobudili ho a povedali: učiteľ, nedbáš o to, že hynieme? On vstal, pohrozil vedru a povedal mu: mlč, utíš sa. Vietor prestal a nastalo veľké ticho. A im povedal: čo sa tak bojíte? Ešte stále nemáte vieru? Zmocnil sa ich veľký strach a jeden druhému hovorili: čo myslíš? Kto je to, že ho i vietor, i more poslúchajú? Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, kto z nás sa osobne nestretol so slovom strach? Hádam nikto. Bolo by zaujímavé, keby sme si spýtovali svedomie, koho, respektíve čoho sa bojíme, pred čím máme strach, alebo i otázku, prečo vôbec máme strach. Raz prišlo maličké dievčatko k svojmu otcovi a vraví mu: tati, ty sa bojíš takých veľkých koní? Nie, nebojím. A bojíš sa hadov? Nie, nebojím. A bojí sa takých veľkých čiernych robákov? Nie, ja sa nebojím. Tati, ty sa nikoho nebojíš, iba našej mamy. Strach súvisí s láskou. Strach v nás vyrastá vtedy, keď nejaké nebezpečenstvo hrozí niekomu alebo niečomu, koho milujeme. Máme strach o svoje deti, aby nezišli z cesty. Máme strach o naše dobré meno, aby ho niekto nepošliapal. Máme strach pred budúcnosťou. Keby sme chceli zostaviť zoznam vecí, o ktoré máme strach, bol by to zoznam vecí na druhej strane, ktoré milujeme. Strach a láska. Strach prechádza svetom, strach prechádza cirkvou a strach prechádza aj nami. Aj učeníkom dnes Ježiš na rozbúrenom mori a potápajúce sa lodi hovorí: ešte stále nemáte vieru? Čo ste takí prestrašení? Ježišovi učeníci boli väčšinou rybármi a poznali veľmi dobre aj búrku na mori, lebo Genezarecké jazero, na ktorom lovili, sa najmä v lete, nakoľko leží 208 metrov pod hladinou mora, pod nadmorskou výškou, v hlbokom údoli, akoby v kotli, rýchle a nebezpečne rozbúri. Búrky, ktoré sa točia potom v tom kotle, hlboko rozbúria more a takmer znemožnia kormidlovanie. Takýchto búrok majú za sebou silní, svalnatí muži neúrekom. Prečo ich práve dnešná búrka, o ktorej sa píše v dnešnom evanjeliu, tak zaskočila či prekvapila? Nahnala apoštolom veľký strach, ako píše evanjelista. A zdá preto, že vzadu na zvinutých lanách spal ten, o koho sa mohli v každej chvíli oprieť. On spal, ako by nevedel, alebo nedbal o to, že oni zápasia s rozbúreným morom, že im ide o život. Nedivíme sa teda apoštolom, že v tejto situácii malomyselne volajú ku Kristovi: učiteľ, nedbáš o to, že hynieme? Dá sa otázka učeníkov chápať ako výraz nedôvery? Je to zaiste volanie zúfalstva na jednej strane, ale aj dôvery na druhej strane. Jediným východiskom
v tejto bezvýchodiskovej situácii, ktoré učeníci vidia, je Pán v ich strede. Vzdali sa teda svojej námornej skúsenosti, boli skúsenými rybármi, aj vlastnej sily, lebo v nich nenachádzajú žiadnu pomoc. Jedine on tu môže teraz pomôcť. A zobudený Ježiš sa s údivom spýtuje svojich učeníkov, čo sa tak veľmi bojíte, vy maloverní? Ešte stále nemáte vieru, veď ste toľko toho videli, keď som bol s vami. Stále neveríte? Všimnime si teraz jeden detail, ako Ježiš utíšil búrku na mori. Búrka v Biblii totiž predstavuje mocnosti chaosu, zlých duchov, chorôb a smrti. Ježiš vstal a pohrozil vetru a povedal moru: mlč, utíš sa. Nejedná sa iba o číre, púhe, utíšenie alebo skrotenie prírodného živlu. Všimnime si inde v Evaníliu, ako Ježiš vyháňal zlých duchov. Mlč a vyjdi z neho. Ježišove vyslovené slova približujú náš text k exorcizmu, k vyháňaniu zlých duchov. Nezabudnime, že v Biblii morské vody ako životu človeka neskrotiteľný, nebezpečný živel boli považované v starom zákone za sídlo démonických síl. Totiž sídlila tam, ako sme čítali starý zákon, mytická obluda Leviatan. A Žalm 74 hovorí: more si svojou mocou rozdvojil a rozdrvil si hlavy drakom vo vodách. Leviatanovi si hlavy roztolkol, za pokrm si ho dal morským obludám. Ale vieme, že Boh je silnejší než neovládateľné more, považované v starom zákone za sídlo temných síl. Vládnuť teda nad morom znamenalo ovládať síly zla. Všimnime si teraz reakciu učeníkov na Ježišovo utíšenie búrky na mori. Totiž učeníci boli šokovaní, nečakali tak silný a náhly Ježišov zásah. Potom sa ich zmocnil veľký strach, lepšie povedané bázeň. A jeden druhému hovorili: čo si myslíš, kto je to, že ho i vietor, i more poslúchajú? Ale Ježiš ich potom pokarhal. Prečo ich pokarhal? Zachovali sa teda správne, alebo nie? Nemci majú odpoveď jain. Áno aj nie. Ja znamená áno, nein znamená nie. Môžeme povedať áno, pretože sa utiekali k Ježišovi, a na druhej strane nie, pretože sa nechali pohútiť prílišným strachom, neprirodzeným strachom. Paradoxne, v dnešnom evaníliu môžeme povedať, že nie vody pohútili loďku, lebo loďka sa nepotopila, ale strach pohútil učeníkov. Učeníci sa potopili v strachu. Našťastie, nie tak úplne. Ich viera totiž bola čiastočne ochromená, paralizovaná, preto zasnela Ježišova výčitka: ešte stále nemáte vieru. Ale nie tak úplne, lebo inak by sa ani vôbec neboli bývali, utiekali k Ježišovi o pomoc. Totiž, kto má strach, v tom je ešte slabá viera. Viera práve vyháňa strach. Pretože ak človek má vieru, tak viera celého naplňa Boha a vyháňa strach človeka. Celého naplňa človekom a vyháňa strach človeka. Svetlo viery vyháňa tiene starosti a úzkosti zo všetkých kútov nášho života. Učeníci sú maloverní, a to znamená, že viera už jestvuje, ale je ešte malá, slabá. Inak by sa neutiekali k Ježišovi o pomoc. A Ježišov učeník sa často ocitne v takejto situácii. Verí, ale nie úplne. Očakáva pomoc zhora, ale nie celú pomoc. Verí v Boha, ale neverí Bohu, nedôveruje Bohu. Veď aj diabol verí v Boha, že existuje, veď proti nemu bojuje. Ale veriť Bohu, jeho slovu, dôverovať mu, to je už niečo iné. A tu nám vystáva otázka rozdielu medzi strachom na začiatku búrky a bázňou
po utišení búrky na mori. Čo je teda bázeň? Ako birmovanci sme sa učili, že bázeň je jeden zo 7 darov Ducha Svätého. Používali sme na 7 darov Ducha Svätého mnemotechnickú pomôcku. Mu, ro, ra, ve, si, na, ba. Mu, múdrosť. Ro, rozumnosť. Ra, rada. Ve, vedomosť. Si, sila. Na, nábožnosť. A posledný dar Ducha Svätého je bázeň Božia. Vieme, že bázeň je niečo celkom iného ako strach. Strach vzišiel z úzkosti v ohrozujúcu, neriešiteľnú situáciu. Bázeň je prejavom úcty. Prvé slovo vyjadruje strach, nedostatok viery. Druhé slovo, bázeň, dostatok viery, posvetnej úcty voči Bohu. Učeníci po utišení búrky povedali wow, žasli. Bolo úplne ticho, behom sekundy úplne ticho a hladina pokojná ako zrkadlo. Mali bázeň pred Ježišom a evanjelista píše, boli celkom ochromení, paralizovaní, otvorili ústa a pozerali. Búrky obyčajne vznikajú tam, kde sa prejavia veľké poveternostné rozdiely. Je to vlastne snaha o vyrovnanie medzi oblastiami tepla, horúca a chladu. Vieme, že v Amerike v jeseni, keď sa končí leto, máme hurikánové obdobie v južných krajinách, v Karibiku, v Dominikánskej republike, lebo sa tam stretáva prehriatý, teplý vzduch zo severu a chladný z juhu. Alebo opačne, chladný zo severu a teplý z juhu. Aj preto myšlienka z Evanjelia má povzbudiť aj nás. Búrka na Galilejskom mori je symbolické upozornenie pre nás všetkých. Že aj my si nemôžeme predstaviť náš život len ako tiché plávanie po mori. Bez búrok života. Každý by to chcel mať, ale je to ideálne v predstavách. Realita je niečo iné. Totiž životná dráma chystá každému z nás extrémne situácie, kedy môžeme podliahnuť vodám, potopiť sa, alebo zvíťaziť sa nad valiacim sa morom. A jedno príslovie hovorí, čo ťa nezabije, to ťa posilní. Čo prekonáš, zvíťazíš, to ťa posilní. Totiž búrky nás zachytia všade. Musíme im odolávať v súkromnom, osobnom živote, v rodinách, ale aj v spoločnosti národov. Prichádzajú často ako na Genezareckom mori rýchlo, nečakane a veľmi často bývajú nepríjemné. Ako sa máme my v týchto situáciách zachovať? Predovšetkým nemusíme upadať do zúfalstva a beznádeje. Podľa vzoru apoštolov máme urobiť všetko, čo je v našich silách. Oni urobili všetko. Čo urobili? Povyhádzali na radie, aby odľahčili, dali dole plachty, zvinuli lana. Všetko urobili, čo oni vedeli, ale nepomáhalo to. Čiže pomôž si človeče, aj Boh ti pomôže. Urob všetko, čo je v tvojich silách, v silách odborníkov a potom ti aj Boh pomôže, hovorí ľudové príslovie. Apoštoli ako skúsení rybári urobili, čo vedeli a čo sa dalo. A keď vidíme, že ani toto nepomohlo, zostávala mi ešte jedna možnosť. Obrátiť sa s prosbou na Ježiša. Učiteľ, nedbáš o to, že hynieme? Teda aj nám ostáva prosba a modlitba k Bohu. A toto sa v živote apoštolov ukázalo ako veľmi užitočné a výnimkou nie je ani na život. Modliť sa a prosiť však máme s nádejou a dôverou, že Pán Ježiš nás vypočuje, že On je silnejší ako mocnosti zla, ako všelijaké veci, či národy, či panovník. Musí to byť o to väčšia nádej, o čo viac prosíme. Našiel som na záver jeden pekný príbeh o jednom skúsenom námornom kapitánovi, ktorý už v dôchodkovom veku, ktorý riadil obrovské zaoceánske lode, aj teraz, minulý týždeň, v Miami pustili najväčšiu zaoceánsku loď, výletnú Icon of the Sea, okolo 10 000 ľudí sa na ne zmestí.
A tento kapitán už bol na dôchodku a keď viezol na malej loďke výletníkov na Shetlandské ostrovy, tak sa pred cestou modlil, hoci bolo príjemné, bezveterné a slnečné počasie. A keď prišiel dáv mladých ľudí a videli, ako sa kapitán v tomto peknom počasí modlí, tak sa z neho vysmiali a povedali, na čo sa modlíš, veď je pekný a slnečný deň a je skúsený kapitán. Neboli však na lodi dlho, keď sa náhle, nečakane a z ničoho strhla obrovská búrka. Loď sa začala nebezpečne nahýbať a potápať. A vtedy títo rozbujarení mladí ľudia prišli k kapitánovi a hovorí, modlite sa s nami, aby sme tu nezahynuli. Ale kapitán sa zase na nich pozrel s úsmevom a hovorí, ja sa modlím, keď je pokoj. Keď je situácia zložitá, venujem sa svojej lodi. Je to pre nás obrovské ponaučenie. Ak nechceme, alebo nebudeme hľadať Boha v pokojných chvíľach nášho každodenného života, pravdepodobne je, že ho ani nenájdeme, keď nastanú problémy, ťažkosti, teda búrky v našom živote. A je pravdepodobnejšie, že prepadneme panike. My ľudia máme takú mentalitu, keď sa nám darí, Boha nepotrebujeme, keď príde tragédia, ťaháme, ako sa hovorí, Boha za nohu. Pomôž nám, hynieme. Ale ak sme sa naučili hľadať Boha a dôverovať mu v pokojných chvíľach života, potom ho určite nájdeme, keď bude situácia komplikovaná alebo neriešiteľná. Drahí bratia a sestry, keď sa upneme na nášho Pána, nemyslím si, že budeme mať menej dočinenia, bojovať so strachom ako ostatní ľudia, alebo mať menej problémov ako iní. Takisto budeme tiesnení búrkami života a pohádzovaní sem a tam. Avšak obdržíme obranné sily zhora proti zúfalstvu. Boh nedopustí, aby sme zahynuli, ako hovorí ľudové príslovie, Boh dopustí, ale neopustí. Ak veríme Ježišovmu slovu a dôverujeme mu, prerástli sme strach v nás. Vyhnali sme strach z nášho vnútra. Mahatma Gandhi, bývalý a veľmi populárny premiér Indie, hovorí, človek, ktorý má vieru v Boha, ako horčičné zrnko, nikdy nestráca nádej. Never give up. Hovorí známe anglické príslovie. Nikdy v živote to nevzdávaj. Neskladaj zbrane. Nezabudnutelný, vždy usmievavý pápež Ján 23. sa raz vyjadril, potajme sa usmievajúc, neustále počúvam, ako sa ľudia kvôli všetkým nepokojom v cirkvi a vo svete starajú o môj spánok. No ja im môžem povedať, pápež spí dobre. Čo sa mu totiž raz stalo? Keď zažíval besenú noc, premýšľal o problémoch v cirkvi a vo svete. Niekto mu zaklopal na stenu v spálni. A keď sa otočil, nevidel nikoho, iba počul hlas, kto riadí sveda ľudské osudy. A pápež odpovedal, no predsa všemovúci Boh. A potom počul odpoveď, no tak, ty kľudne spí a nechaj všetko na mňa. Ján 23. potom mohol pokojne spávať, pretože sa cítil byť uistený a bezpečný v Bohu. Pretože Boh je ten, ktorý nespí, ale zaujíma sa o tvoj osud. Ty kľudne spí a dôveruj Bohu. Amen. Bratia a sestry, Pán Ježiš je pri nás v každej situácii života. Preto ho s dôverou prosme.
za nášho pápeža Františka, aby neohrozene viedol loďku cirkvi aj v neľahkých situáciách dnešnej doby, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za našich biskupov a kňazov, aby ich neúspechy alebo neprijatie od ľudí neodrádzali od horlivej pastoračnej činnosti, prosme Pána. Za predstaviteľov štátov, aby si uvedomovali svoju zodpovednosť za životné prostredie a mali úctu k stvoriteľovi prírody, prosme Pána. Vyslíš nás. Za našich chorých, aby neklesali na duchu, ale odhodlane niesli svoj kríž v spojení s Kristom, prosme Pána. Aj za naše jubilujúce diváčky, ktoré nás pozerajú, Emiliu Fekačievu, ktorá sa dožíva 85 rokov, a Vilmu Krnáčovú, ktorá sa dožila 80 rokov, aj za Petra Rejleka, ktorý dnes oslavuje narodeniny, aj za všetkých, ktorí nás prosili o modlitby, obdaruj ich zdravím a svojim požehnaním, prosme Pána. Prosíme ťa aj za všetkých chorých, trpiacich, za Markusa, aj za moju mamu Annu, za bratov Jana Jozefa, aj za všetkých, ktorí sa nám zverili do modlitieb. Pane, daj im posilu v ich chorobe, a daj im silu prekonávať všetky ťažkosti a udel im zdravie, ak je to tvoja voľa, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za zosnulých, za ktorých spolu obetujeme túto svätú omšu, za doktora Milana Maštenu, za Šimona Kubiša, aj za Milana Laktiča, aby sa čím skôr mohli radovať z Božej prítomnosti v nebeskom domove, prosme Pána. A my môžeme v tejto situácii poprosiť všemohúceho Boha, aby nám pomohol v každej situácii, hlavne v ťažkej situácii nášho života, vo chvíľke ticha mu môžeme predniesť svoju osobnú prosbu. Prosme Pána. Páne Ježišu, na príhovor Panny Márie vypočuj naše prosby a daj, aby sme nežili len pre seba, ale naplňali svoj život obetavou službou blížnym, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Chcę
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena. Na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, milostivo príjmi naše dary a posväť ich, aby nám slúžili na spásu skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo On nás veľkonočným tajomstvom zázračne vyslobodil z jarma hriechu a smrti a povolal nás k sláve, aby sme sa odteraz nazývali vyvoleným pokolením, kráľovským kňazstvom, svätým národom a jeho získaným ľudom. A preto všade ohlasujeme Tvoju moc a silu, ktorou si nás vyviedol z temnôt do svojho predivného svetla. Preto s anielmi, aj s archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spívame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, ponesú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slavíme pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stať pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednoduch svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske. V jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Timotejom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, na doktora Milana Maštenu, Šimona Kubiša, Milana Laktiča. Vo chvíľke ticha môžeme do úmyslov svätej omše a modlitieb pridať aj našich zosnulých, tým, že v duchu si na nich spomenieme, možno vyslovíme ich krstné meno.
i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udeľuj svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva na veky. Páne Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vole jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajme si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Telo Kristovo nech nás zachová pre život večný. Krv Kristova nech nás zachová pre život večný.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, sviatostným pokormom v nás zveľaďuješ milosť nového života. Daj prosíme, aby sme sa stále tešili z tohto nebeského daru skrze Krista nášho Pána. Ďalšiu televíznu svätú omšu budeme mať v poslednú sobotu v mesiaci február v rovnakom čase. Vieme, že z 5 liturgických období advent, Vianoce, pôst, Veľká noc a obdobie cez rok je vianočné obdobie najkratšie, aj keď najkrajšie. Trvá menej ako 3 týždne, končí sviatkom Krstu Pána, ale my si vždy predĺžime vianočné obdobie. Ozdoby môžeme mať do 2. februára do Hromnic. Aj kardinál Dolan hovoril, že vianočné obdobie bude mať 40 dní. A preto máme my aj tú výzdobu. Máme pekné vianočné rúže Poicentas. Stačilo, keď som ich raz za týždeň polial a trošku prekypril, takže sú veľmi pekné. Aj zapálil som aj stromčeky. Pre svetou omšu som musel vypnúť, lebo rozostrujú kamery. Takže aby sme trošku zažili ešte aj radosť Vianoc a potešenie od Krista. A máme tieto ozdoby, tak vyprosme si od malého novonarodeného Ježiška veľa milosti a požehnania. Stretávame sa pri kamerách v tomto roku prvýkrát, tak vinčujem vám na nový rok požehnanie na každý krok. Ku práci zdravíčka, na stôl chlebička, do srdca radosti, do duše milosti, aniel pokoja nech s vami prebýva a láska Kristova nech vo vás spočíva. To vám prajeme my všetci z úprimného srdiečka od novonarodeného Ježiška. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Alebo ešte ja som zo Šariša, tak vinčujem na šťastie, na zdravie, na to Krista, Pána Boha narodzenie. Krista, Pána Boha narodzenie prežic, lepšie oše dožic, hojnejší, spokojnejší, od Boha lásku, od ľudí priasku, ve vmechu zlatku, plný dvor statku a po šmerci slavu anielsku i korunu nebesku. To vinčujem vám i sebe a ja malý vinčovníček, že mi pomši uliece za poháriček. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Amen. Všetko dobré, v novom roku vám prajeme veľa milosti a Božieho požehnania a veľa sily a dôvery všemohúceho Boha si teraz vyprosme. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.